No do piče. Počkaj. A o čo? Dotiahne. 10. No, nedočiahne. Trocha cúvnuť. Piči, mal to odpojiť, som vravel, kurva. Ty kokos, toto neviem, či cúvne. Nie, on chce normálne takto obísť, potom najmäkšom. Čo ti to je, pozri sa, čo tu nás sa dialo. Tak ale pod tým je už tvrdé. Jaj. Na kameru iba takto drž. Ide? Hej. Máte toto kravy vyjebané. Hovorím, že sme sa... To ťa všetky 4. No? Hej. Sme sa ísť na huby. Nestaj, to chlapci. O čo to ujadám? Neviem. Neviem. Pozerajme. Počúvaj, keby si tu tam odopol. Odopni, no. Dobre. A urobíme takto iba koliečko, hej? Takto. Áno, áno, áno. Na kolaj. To zase není tako ťažko. To není to ľahké auto, to no len... To je Japonec. To je už aj Vietname. To bude otrhnem brucho. Po takýchto... Som vravel, že by mali odopnúť ten náves. Zapneme, dáme tu reťaz tam. No držte sa, ja vám to natiahnem. Čo? Nie, To lano, že aby ste sa... Tam, kde tady? Tam už zapneme ho ako do auta. A daj si mu. Čo by prešlo cez ona? Držte to. No, Čo? Voľako musíme dať. tam je okolo. Kamarádi, lebo tam je smrtiva. Tuto voľačo vopcháme. Daj šrobu, alebo niečo, ak máš. Počkaj. Ne, ja poviem, že... Aha. Ukáž to dotiahne. To už hej, podľa mňa. No. Oko. Pekne. To dotiahne. Počkaj, idem niečo vziať. Ja to hodím, hej? Dobre, Ujo. Do piče. To si mal čím vziať. No toto, ak vidíte, ty kokos, môžeme ten náves odpojiť. Čo ti to je? Ale to sú taký kolaje. Kolajiska. Kokos, to ešte horšie. Pohaj, som vravel, sme to mohli pekne odopnúť a naspäť točko krásne. To je hrubé! Kombinačky to udržia. No, Držia hop, to. hej. Máš to tam záknuté? Dobre. No, kokot. Chyť. Počkaj, vieš, ako som myslel, že by sme to takto, vieš, dali. Ako? Počkaj, podrž. Ja, to sa kurva neprepchá do piči. Počkaj. No tak, iba to tam daj jedno. Dobre. Hej. Hej. Ide stáť? Zapni to. Kurva, kusol. Dá sa to natiahnuť? Počkaj.
Koko, telefon. Kokot. Kúsok, chyba! 4 cm. Piči, vieš, že mi neodopol. Náves. Dobre! Utri si ruky. Mám. No. Počkajte. Je, ale počkajte! Vytoč aj ty volant. Nie, že pôjdeš mať rovno volant. Takže tam je potok! Môžeme? Môžeme! Stoj, nech ťa našpanuje! Nech ťa ťaha on! Ty kokos. Sračky. A pozri sa teraz, a čo ešte len bude. Pozor, tú betoniku. Dávaj, pozor. No ty kokot. No! Odopnite ho. Daj to prejsť a prejdeme na okolo, vieš? Na okolo? Tade popri Jarku a tade. Odopni ho. Odopni sa. Aha! A on nech vycovka, ja sa otočím a pôjdeme tade. A tam je nejaká cesta? Čo? A tam je nejaká cesta? No tak upídeme a tam prejdeme. Hej? Tady sa nedá. No tak neprejdeme. Odopnuté. No nech sa otočí a tade pôjdeme. Aha. Nech má predok iba opačne. Nech má iba predok opačne. Tam. To môže ísť, ak zapadne a poďme. Dobre. Odopni sa úplne. Alebo do auta uhoď a chodte už pomaly. Hej. Jebe. Kombinačky iba zober do auta. Alebo čo? Alebo daj mi to. Hej. Toto si asi zatiaľ vypni. No. Dobre. Kombinačky iba do auta, hej? Čo? To jebni na gumy, neboj sa. Počúvaj. Čo? Nechá tu na čúniar znie, bolo to Jarku a... Čo mám cúvnuť? Skús to daj to rozturovať. Skús to fest prepáliť, tady to... Nejako rovno, no. Fest to rozpáľ.